Nazdar ľudia, moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri ďalšom videjku, ktoré bude v podstate video odpoveď na Selasiho video, ktoré vydal pred pár dňami s názvom YouTube nie je to, čo kedysi. Na začiatok by som chcel vyjadriť veľkú poklonu Selasimu, sa do čoho si takéhoto pustil, keďže keď sa trošku zamyslíte nad tým, čo Selasi z toho svojom videu vlastne hovoril, tak prídete na to, že mám úplnú pravdu. Jednak čo sa týka toho, že youtuberi idú v trende Minecraft, v trende sú pranky, a to ide dokola. Na internete je toho stále viacej a už ťažko nájsť niečo, čo by bolo originálne a nové. Práve preto ja ako začínajúci youtuber som si z tohoto videa mohol zobrať veľa užitočných poznatkov, ktoré by som svojej tvorbe využiť. Že proste za každej okolnosti byť originálny a nerobiť to len preto, aby to oslovilo tisíce ľudí a vy by ste z toho neboli spokojní. S tým, že Selasim úplne súhlasím. Tiež by som chcel ešte povedať na začiatok, že tým, že Selasi má cez 300 000 odberateľov a vyzval v podstate youtuberov, aby vyjadrili svoj vlastný názor tiež k tejto téme a že teda keď nepatrím do tej kategórie youtuberov, čo majú stovky tisíc odberateľov, že ich mám 30 zatiaľ. Takže to ľudia teraz nebudú hejtovať za to, že som spravil ja 30 odberateľový youtuber video na tému, ktorú začal 300 000 youtuber. Áno. Teda čo by som chcel ešte k tejto téme povedať? Áno, v 6. Whiteman Show som spomínal, že by som chcel začať s Let's Playom, hej. A nebudem vám klamať, mal som na mysli aj Minecraft, že Minecraft poznajú všetci a veľa ľudí by to mohlo nalákať na tento kanál. A po tomto videu som si uvedomil, že stop, že treba začať poznať s vlastnými hrami, aj keď tie hry robia, samozrejme, že desiatky iných youtuberov ich budú robiť a ich robia a ich robili, ale neopakovať sa s tým, že oni robia Minecraft, tak idem aj ja spraviť Minecraft, mám 100 000 odberateľov a teraz jupi, som závodol, lebo som sa priživil na niekoho. Kopírovanie je jedna vec, ale priživovanie sa na vlne je druhá vec, to aby ľudia pochopili. Selasi tiež hovoril o chlapíkovi na ForFans, o youtuberovi, ktorý rozpráva o svojich cieľoch. V tomto som Selasim taktiež súhlasím, ale tiež je, ako by som to povedal, o svojej tvorbe, už som to raz hovoril, ale vo svojej tvorbe je dôležité mať nejaký cieľ. Nie teraz, že ideme do toho s egom, ne s tým rapperom, ale so svojím egom, že budem mať 1 000 000 odberateľov a teraz idem si za tým a všetci nech vedia, že idem mať 1 000 000 odberateľov. Proste budem sa snažiť vo svojej tvorbe proste postupovať, robiť si vlastné veci, originálne veci, jak som sa rozhovoril. Ale tak, aby to naplňalo mňa a potom ten cieľ, ak to ľudia ocenia, sa dosiahne sám. Bez toho, aby som ľuďom hovoril, že teraz chcem mať toľko odberateľov a bude to mega. A všetci ma budú ľúbiť za to. Toto video ani zďaleka nebude také ako Selasiho, ktoré malo takmer 20 minút, ide do tú určitú formu odpovede a zdieľania týchto názorov na túto tému ďalej. Teda takto na záver by som ešte raz vyjadril Selasimu ďakujem, že s touto témou prišiel, že to takto objasnil ľuďom a spolu to môžeme šíriť ďalej a ďalej. Čiže ak sa vám videjko páčilo, určite hoďte like, podporte to odberom, ak ste niekto nový na tomto kanáli. A budúci týždeň sa vidíme pri novej sérii z tohto kanála. Bude to niečo na formu Whiteman Show, ale trošku viacej tematicky hlbšie. Som dobre povedal. Dobre ľudia, vidíme sa, zdarec. Hej, čus!